Čaute, sme na Táborak Feste v Leviciach, v Hradnom parku. Všetci si opekajú, všetci spievajú. Je to tu super. A je to tu vlastne také, ako som si predstavoval, takže sa teším. A konečne sa môžeme nadýchnuť trošku slobodnejšieho vzduchu po tých 3-4 mesiacov, ktoré zažívali všetci doma v karanténach. Táborak Fest, všetkým na zdravie. Čaute.